Tak toto tu vyzerá. Opice všade navôkol v našom ubytovacom zariadení. Takže takto medzi divočinou sme ubytovaní. Takéto domčeky. A v nich sú ubytovaní ľudia, ktorí chodia von do bušu za tigrami. A z tohto zaujímavého zariadenia alebo stojana, alebo ako to nazvať, sa nastupuje na slony. Celý kemp je oplotený takýmto plotom elektrickým, aby sa zvieratá nedostali dnu do kempu. Takže tu je brána, takže vidíme takisto zatvorená, zamknutá, elektrické oplotenie a proste mimo kempu sa nedá výjsť momentálne von počas dňa, pretože všade okolo sú tigre. Sme asi 40-50 km od civilizácie, hlboko v lesoch Indie. V Jim Corbett rezervácii. Toto sú autá, ktoré vozia potom turistov von z kempu na výjazdy do parku. Vidíme, že ich tu pomerne veľa. Ráno sa nastúpi, ranné safari, potom obed a po obede ďalšie večerné safari. A tu už vidíme, ako opica bačuje, preskakuje z auta na auto a je vo svojom živle. Účastnička safari. Šup a už je v ďalšom aute. Hľada, či sa niečo neujde jej pod zub. Sú neuveriteľne vychcané, prefíkané. Máme tu aj nejaké medicínske centrum v Dikala zóne, Corbett Tiger rezervácie, lebo toto miesto sa volá Dikala, ale vidíme, že je to zamknuté, nikto tu nie je, takže samozrejme, že to nefunguje. Každoročne vraj tigre zabijú 3-4 ľudí v rámci tejto rezervácie a jej okolia. No a z druhej strany je výhľad na rieku, kde sú aj slony na pláži. No a čo sa týka tých tigrov, tak v predchádzajúcej obci, ktorej sme bývali, v inej časti Corbett parku, nám hovoril sprievodca, že pred asi 3 týždňami tiger zabil 3 krávy. Chodia tam aj do dediny okrem tigrov aj leopardy, lebo žijú tu aj leopardy. Tejto rezervácia v jej okolí. No a tu je tá rodinka úžasných, ktoré si tu bačujú ako doma. Neuveriteľne vychytralé a drzé opičky naše. Súčasť našej komunity. Takto sa zabávajú malé opice.